No, trošku zmena prostredia, dámy a páni, ale to nič nemení na tom, že sa ideme venovať ďalšiemu filmu. Tentokrát ide o film, ktorý bol jediný, ktorý mi chýbal z filmov, ktoré boli nominované na Oscara ešte za rok 2024. Ceremonia bola tento rok, ale hodnotili sa filmy za minulý rok, aby sme v tom mali jasno. Ide o film I'm Still Here. Tento film je brazílsky, teda bol veľmi ťažko dostupný. Ja som ho chcel vidieť ešte pred Oscarmi, bohužiaľ nepodarilo sa mi to. Dostal som sa k nemu až teraz, skoro rok po vydaní oficiálnom, čo bol 7. november 24. I'm Still Here. Ja som si osobne myslel, že pôjde o nejakú rodinu, vlastne ide o rodinnú drámu, aj keď nie je to rodinný film. Každopádne myslel som si, že pôjde o úplne rozdielny obsah, rozdielny dej, ale v konečnom dôsledku to bol veru, že dobrý nominant na Oscara. Film narežíroval Walter Sales a v hlavnej úlohe tu hrá Fernanda Torres, Fernanda Montagnaro a Selton Mello. Film je založený podľa románu od jedného z detí hlavného hrdinu, teda tento film je podľa skutočných udalostí, čo som zistil až na konci. Nejako som si nezisťoval o tomto filme, fakt som si myslel, že ide o nejakú fikciu, ale v konečnom dôsledku išlo o skutočnú udalosť, čo ma akože prekvapilo. A aj som sa tak pohrával s myšlienkou, keď som to tak sledoval, že toto asi bude podľa skutočnosti, že? Lebo to je moc dobré. Niekedy vidíte, život napíše taký perfektný scenár a bam. Čo som sa dočítal na ČSFD v zaujímavostiach, tento film vznikol vďaka brazílskej prezidentke bývalej, ktorá bola v roku 2016 odvolaná a zriadila Národnú komisiu pravdy, ktorá umožnila prístup k dokumentom minulej vojenskej vlády. A vďaka tomu mohol ten jeho syn napísať knihu, z ktorej tento film vychádza. Takže zaujímavá zhoda udalostí. Ale teda o čo ide, asi sa spýtujete. Je nejaká rodinka, ktorá si vedie spokojný život, majú staršiu dceru, ktorá odchádza do Londýna, respektíve do Anglicka. Ostávajú s ďalšími deťmi, všetko sa zdá v pohode, žijú pri mori, sú šťastní jedno s druhým a nastane taký zlom, keď v jedného dňa prídu muži do ich domu a odvedú muža, ktorý sa teda volá Rubens, preč. A zistujeme, že bol teda bývalý poslanec a mal ísť zjavne len niečo podpísať. Nakoniec sa do toho namočí aj jeho žena s dcérou, ktoré sú odpočúvané taktiež. A ďalej by som nejako už neprezrádzal, ide jednoducho o príbeh plný napätia, že ako sa situácia vyvinie. Krásne tu videlo hodnotu takej tej lásky, takej tej trpezlivosti, kedy teda sme vnímali tú Fernandu Torres, predstaviteľku tej jeho ženy. Veľa ľudí by takúto situáciu podľa mňa nezvládlo, i hneď by sa zrútili a všetko by len zhoršili. Ale tu sme krásne videli, že tá Eunice bola strašne silná, nechcela preniesť tú vec na deti, nechcela riešiť túto vec s deťmi, aby im akoby nepokazila to ich detstvo, tie ich výhľady na budúcnosť možno. Má svoj tým ľudí, ktorý jej teda pomáha, čakajú na vyjadrenia a príde taký závažný zlom, kedy poprie samotná polícia, že zatkli toho jej muža. Tak ona je taká tá bojovnička, ktorá bojuje za to, že ako to naozaj bolo, hľada dôkazy a nejde ani o takú detektívku, to by som absolútne nedal toto, že to je detektívka. Akože spočiatku ten film začína tak pomaly, asi štvrť hodiny sa tam akoby nič nedeje, len sa spoznávame s postavami, ale veľmi rýchlo sa tento film otočí a i hneď si vás vezme so sebou. Ja som akože do poslednej minúty pozeral na to a dúfal som, že sa to nejako dobre vyvinie. Tá bodka, že to bolo podľa skutočnosti, tak to ma akože dorazilo, že wow, naozaj išlo veľmi dobrý film. Nejde o film, ktorý by ste si pustili večer o 8, že idete pri ňom vypnúť. Nie je to taký ten druh filmu, je to celkom dosť dráma, čiže pre citlivých ľudí možno aj slzička sa vyroní, ale ja som to až tak neprežíval, až tak to mnou nepohlo. A dosť sa ako čudujem, že táto Fernanda Torres nezískala Oscara za najlepšiu herečku, lebo naozaj jej výkon bol srdcervúci, fakt vynikajúci. Čo tak pozerám, tak najlepšiu herečku získala Mikey Madison za Anoru. Keď to tak prehodnotím, tak
Fernanda by si to asi viac zaslúžila, aj keď akože áno, aj Majky bola dosť dobrá v jej roli. V tomto filme sme tak trošku aj skákali v čase, že začíname tuším niekedy v 1970 a končíme v 2014, čiže dosť rázne skoky a vidíme tam, ako sa dané postavy vyvíjali. Takže aj toto sa mi páčilo, že v podstate ako by sme vyrastali s tými hlavnými hrdinami a vidíme, ako pokračujú tie ich dané životy. Veľmi sa mi páčila jedna z posledných scén, ktorú vám ale neprezradím, lebo už by išlo o spoiler. Ja som si to až v posteli uvedomil, keď som zaspával, že čo tá scéna mohla znamenať. Pre tých, čo vás netrapia spoilery, tak vám to poviem. Pre tých, čo si to nechcete spoilovať, tak kliknite na tento čas. No, pôjde tam o scénu, kedy Eunice už bude stará, už bude na vozíku, bude so svojimi deťmi, vnúčatami na oslave a zrazu začne reportáž v telke, taký dokument o tomto režime, ktorý teda ona zažila, že odviedli jej manžela a teda neskôr sa dozvedela, že neprežil. No a tam bol taký zlomový moment, kedy v telke povedali, že jeho telo sa nikdy nenašlo. Ona už dávnejšie dostala jeho úmrtný list, ktorý ju upokojil, pretože žila v istom napätí a neistote, že čo sa deje. Tak moja idea je taká, že mala ten úmrtný list, vedela, kde je akoby pochovaný, vedela, že dobre, jeho telo sa našlo, mohlo byť pochované a mohla žiť v pokoji. Ale tým, že v tej telke oznámili, že to jeho telo sa nenašlo, bol tam taký záber na ňu. Potom neskôr v titulkoch som sa dozvedel, že ona trpela Alzheimerovou chorobou 15 rokov a tak som si to potom vyvodil, že vlastne ona možno, že teda buď toto bola vec, ktorú si jedinú pamätala spomedzi tých ostatných, že na všetko zabudala a toto jediné si pamätala a táto informácia ňou zasiahla, alebo skôr si myslím, že jej to absolútne nedošlo. Že ona žila v tom, že on sa našiel, jeho telo je pochované a žila v tom potom po celý zvyšok života, žila v tej harmonii a túto informáciu absolútne neprijala už. Že akoby už ani nevedela, kto to bol, žila v tej svojej pravde. Neviem, či to z tohto môjho výkladu chápete, ale prišlo mi to zaujímavé. Prišlo mi to ako dobrý mindfuck nakoniec. No a teda dal som tomuto filmu 4 hviezdičky, veľmi kvalitný filmík a určite ak máte radi nejaké životopisné, historické filmy podľa skutočnej udalosti, tak nech sa páči I'm Still Here, Navždy s vami je ten film, ktorý by si mohol alebo mohla dnes pozrieť. Tu sa chcem poďakovať členom, ktorí podporujú kanál, podporujú aj mňa. Ďakujem vám veľmi pekne a tu si bež pozrieť nejaké ďalšie recenzie na nejaké ďalšie skvelé filmy. A my sa vidíme pri tom ďalšom. Ktorý to len bude.